Dúfame, že sa vám minulý diel páčil. Ďakujeme, že ste si klikli na naše ďalšie video, aby ste sa dozvedeli ďalšie zaujímavé informácie zo života školy. V dnešných školských správach nás čaká rozhovor s pedagogom školy, anketa zameraná na oddychové zóny, exkurzia žiakov 8. a 9. ročníka, vyhodnotenie súťaže, predstavenie školského Instagramu a ďalšie netradičné reportáže. V minulom videu sme my žiaci vyjadrili našu vďaku k učiteľom. V rámci aktuálnej časti a s blížiacim sa Medzinárodným dňom detí by sme radi počuli spätnú väzbu smerom k nám žiakom. Prajeme vám príjemné sledovanie. K téme oddychových zón sa vyjadrili žiaci 4. ročníka a 2. stupňa. Väčšina našich rovesníkov nám podukla skutočne zaujímavé a rozumné odpovede, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Tí ostatní, ktorí si z uvedených otázok robili srandu a nepristúpili k našej ankete zodpovedne, sú niekedy aj dôvodom, prečo si lepšie veci nezaslúžime. Odpovediami nás prekvapili aj naši deviatáci, ktorí nám popriali, aby sme si oddychové zóny v prípade ich zrealizovania poriadne užili a taktiež k ním pristupovali zodpovedne a šetrne. Oddychovú zónu nazvali taktiež aj špeciálnym synonymom spiacou zónou. Myslíme si, že to je veru trefné pomenovanie. Triedy 8 a 9 sa vybrali na exkurziu do arboreta v Tesárskych Mlynoch a taktiež navštívili Energolandiu pri Mochovciach. Okrem zaujímavých informácií ohľadom drevín z rôznych kútov sveta a spoznávanie evolúcie energie až po súčasnosť zažili aj jednu nepríjemnú udalosť. Akú? To sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Tragédia na školskom výlete. Stala sa tu dopravná nehoda. Prišli hasiči aj policajti. Buchli sa tu 3 autá a v nasledujúcich záberoch vám ukážeme, ako to vyzeralo. Ďakujeme našej moderatorke v teréne. Šťastie, že sa nikomu nič nestalo. Prejdeme ku pozitívnejšej téme. V minulej časti školských správ sme zrealizovali súťaž. Vašou úlohou bolo uhádnuť, koľko členov je súčasťou nášho tímu. Správna odpoveď je 10 členov. Zvíťaziť budú mať šancu všetci zúčastnení, keď neuhádli správny počet členov školských správ. Poďme si teda vyžrebovať nášho víťaza. Víťazom je Amelie z triedy Delfinov. Gratulujeme! Nášho víťaza prídeme navštíviť, aby si mohol prevziať svoju výhru. Aktuálny diel školských správ sme obohatili trochu netradičnou reportážou. Ako sme v úvode spomínali, naša zvedavosť nás doviedla k zisťovaniu spätnej väzby od učiteľov. Opýtali sme sa ich, či je niečo, čo sa dokázali naučiť od nás od žiakov. Poďme sa spoločne pozrieť na ich odpovede. Je niečo, za čo by ste sa chceli žiakom poďakovať? No, na tejto škole by som sa chcela všetkým žiakom poďakovať za to, že ma naučili kreativite, nápaditosti, ako som jednotá do všelijakých situácií a takisto aj... Zábave, srande.
Od detí som sa naučila hľadať v každom človeku niečo pozitívne. To have fun and love. Veľkej trpezlivosti. Naučila som sa vidieť svet detskými očami. Pozitívnemu mysleniu, že na všetkom zlom sa dá nájsť niečo dobré. Dobre počúvať ma naučili. A teraz to ja učím deti. Vďaka nim sme si toto tak vychytali vzájomne. Kopec nových anglických slovíčok, takých zaujímavých, ktoré som fakt doposiaľ nevedela. A naučili ma novým všelijakým hrám. Teraz nás čaká rozhovor s pedagogom školy. Tešíme sa a posláme slovo našej moderátorke. Dobrý deň, pani riaditeľka. Ďakujeme, že ste si s nami urobili čas na toto interview. A najprv by sme vás chceli poprosiť, aby ste sa predstavili našim divákom. Ďakujem. Volám sa Ľubica Brennerová, som riaditeľka súkromnej základnej školy a som rodená Žilinčanka. Svoju pedagogickú prax som začala po ukončení pedagogickej fakulty Univerzity Komenského v Trnave v roku 1983. Predtým som absolvovala základnú a strednú školu v Žiline. Po skončení pedagogickej fakulty som najskôr 13 rokov učila, potom som robila na metodickom oddelení odboru školstva v Žiline, neskôr 12 rokov som vykonávala funkciu riaditeľky v základnej škole Trnovom a neskôr 6 rokov zástupkyňu v základnej škole s materskou školou vo Varine. V súčasnosti 2 roky už vlastne vykonávam funkciu riaditeľky v našej škole. Ďakujeme za vašu odpoveď. A chceli sme vám už začať s tým interviom. Takže čo vás vlastne priviedlo k školskému odboru? Bolo to asi taká láska k deťom, ktoré vlastne som ešte ako dieťa opatrovala deti susedov, vždy ma to tak bavilo sa hrať s deťmi, takže asi toto bol ten prvý impuls, aj keď pravdu poviem, že som nejak nikdy netužila, že ísť do školy, alebo som to nemala nejakým koníčkom alebo snom, že ísť na pedagogickú fakultu a stať sa učiteľkou. Proste to tak nejako vyplynulo z prihlášky na vysokú školu, kde som sa hlásila na vedecký odbor, odbor biológia, geografia, ale v tom roku neotvárali tento odbor na prírodovedeckej fakulte, ale na pedagogickej. Takže asi takýmto činom som sa dostala na pedagogickú fakultu a keďže som ju skončila, tak bol to prvý predpoklad, že prídem vlastne do školstva a budem učiť. Mali ste radi školu, keď ste boli dieťa? Áno, mala som rada školu. Samozrejme, tak ako každé dieťa, keď sa mu darí, tak chodí rado do školy, keď má nejaký neúspech, tak asi tiež má obavy nejaké, aby nebol nejaký neúspech. Takže také isté určite pocity ako každý žiak v každej škole. Uh-huh. A aký predmet vám išiel najviac? Tak mala som obľúbené predmety biológia, geografia, telesná výchova, pracovné vyučovanie, technická výchova a také aj umelecké predmety, výtvarná výchova, literatúra, dejepis. A čo vám nešlo v škole? No, skôr by som povedala, no, že niekedy problém s fyzikou, s chémiou, ale to, čo mi nešlo, musela som najviac vynaložiť úsilie, aby som aj tieto predmety zvládla, ktoré som nemala až také obľúbe a niekedy sa mi to podarilo vytiahnuť aj na jednotku, ale hovorím, mala som aj horšie známky samozrejme z týchto technických predmetov, ale to človeka viacej posúva, keď musí bojovať s niečím a musí viacej prekonávať prekážok, takže ani to nie je na škodu. Uh-huh. A vlastne prečo ste išli práve na túto školu? Na pedagogickú, myslíš? No, akože byť riaditeľka. Ja to sem, aha. Uh-huh. No, vlastne ma oslovila pani riaditeľka bývalá, pani riaditeľka Oleárová, že sa uvoľnilo miesto na pozíciu riaditeľky a
keďže vedela, že som už vykonávala takúto funkciu, takže tak, takýmto spôsobom ma oslovila a zavolala ma do tejto školy, že aby som sa prišla pozrieť a nakoniec to takto dopadlo, že som tu. Čo je vašou inšpiráciou v živote všeobecne? Mojou inšpiráciou v živote je množstvo vecí, pretože život nám ponúka možnosti rôzne. Proste inšpiráciou sú ľudia, rodina, najbližšia rodina, priatelia, príroda, knihy, umenie, deti, rozhovory s kolegami. Treba sa len veľmi otvorenými očami dívať a srdcom hlavne a načúvať tým ľuďom a tých inšpirácií máte každý deň stovky. Ďakujeme, že ste nám odpovedali na otázku a máme pre vás poslednú otázočku. Chceli by ste niečo povedať žiakom tejto školy alebo niečo také? Určite. Prajem všetkým žiakom tejto školy, a nie len žiakom, ale aj kolegom, aby sa im vo všetkom darilo. A žiakom by som chcela povedať, že nech rozvíjajú svoje schopnosti v tom, čo sú dobrí, aby teda tieto schopnosti potom využili v budúcom povolaní, aby sa im potom darilo v tom povolaní a to, čo im nejde, aby naozaj nestracali chuť prekonávať tie prekážky, lebo život bez prekážok neexistuje. Mm-hmm. A myslím si, že keď niekto prekoná aj ťažšiu prekážku, potom má možno o to viac radosti, že to prekonal. Lebo to, čo nám ide veľmi ľahko, tak nevynaložíme toľko úsilia na to, že niečo proste sa nám len tak darí. Niekto to má talent, že niekto vie rýchlo hrať na hudobný nástroj, niekto sa rýchlejšie učí jazyky, niekto rád maluje a ani nevie, prečo to dokáže, ale nech to rozvíjajú, aby boli šťastní ľudia v tom, čo robia. A každý, aby si našiel také povolanie, ktoré ho urobí v živote šťastným, lebo robiť v živote povolanie, ktoré vás nebaví, je asi veľmi ťažké. Takže aby sa všetkým vlastne podarilo nájsť si tú cestu k tomu povolaniu, ktoré budú mať rád. Ďakujeme veľmi pekne za vaše odpovede, ďakujeme, že ste si na to našli ten čas a dúfame, že sa vám interview páčilo a môžeme ísť na ďalšie reportáže. Ďakujem aj ja vám a nech sa vám veľmi pekne darí a hlavne aj v tejto činnosti, ktorú robíte, pretože je to naozaj veľmi odvážne a držím vám veľmi palce, aby sa vám to stále viac a viac darilo, aby ste boli profesionálne. Ďakujeme veľmi pekne. A ja vám. V závere dnešnej časti by sme vám radi predstavili náš školský Instagram. Jeho obsahom sú zaujímavosti spoza kamery. Ak nás ešte nesledujete na Instagrame, určite začnite. Tak teda veľmi pekne ďakujeme, že ste boli s nami počas druhého dielu školských správ. Pomaly, ale isto sa nám blíži koniec školského roka a preto nevieme, či sa nám podarí vytvoriť ešte jeden diel. Každopádne tešíme sa na vás už v tomto alebo budúcom školskom roku. Čaute! Páči si takú krivú papier. Ahojte. 2, 1. Ahojte, dúfam, že sa vám minulý diel páčil. Ďakujeme, že ste klikli na naše video, aby ste sa dozvedeli nové veci zo života školy. No. A čo? V minulom videu sa sme. 3, 2, 1. Aktuálny diel školských správ sme obohatili trochu netradičnou reportážou. Ako sme v úvode spomínali, naša zvedavosť nás doviedla k zisťovaniu spätnej väzby od učiteľov. Som zabudla ísť. Takže, aktuálny diel školských správ sme obohatili trochu netradičnou. Ako sme v úvode spomínali... Počíte?
Prestali sme sa ísť. Tak si sa pozrela. To sa dokázali naučiť od nás. Od žiakov. Od nás. Žiakov. Žiakov. Opýtali sme sa ich, či je niečo, čo sa dokázali naučiť od nás od žiakov. Poďme sa spoločne pozrieť na ich spätnú väzbu. Ambulancia. V závere dnešnej časti by sme vám radi predstavili náš školský Instagram. Jeho obsahom sú... Zajímavosti spolu kamery. To bolo také pekné.